Takže dali ste si aj vy nejaké novoročné predsavzatie? Ja už to radšej nejaký ten rok nerobievam, ale na rovnakú otázku nám poprezrádzali všakovaké veci aj známe tváre. Dávam si veľmi zaujímavé predsavzatia celý život a ich plním. Napríklad som si dala predsavzatie, že si nájdem nových kamarátov asi pred 3 rokmi, že 2. Lebo sa mi zdalo, že sa mi tí starí pokazili niektorí. Alebo si dávam predsavzatia, tento rok by som si chcela dať predsavzatie, že vyhrám v tom vole. Nie, to preboha nie, to sa nerobí. Nie, nič. Možno viacej si nájsť času pre seba, ale myslím naozaj tak, že nič nerobiť. Sadnúť si, čítať, lebo ja mám pocit, a to asi poznám, že v kuse niekam bežíme. Mám také plány, že sa radujem zo života a učím sa žiť v ten moment, ktorý práve je. Prítomnosti. Nie, na čo? Vieš, na čo? Neviem. Ľudia zvyknú. Ale je to taký tlak, vytvorí si na seba tlak. Keď sa rozhodne, chceš niečo spraviť, nejakú zmenu, tak to urobí teraz. Nie, veľmi nie. Chcel by som ale nejaké veci, aby boli pokoj, zdravie, láska, aby ľudia mali nejak bližšie k sebe, aby dobre dopadli voľby. To priebežne, ja to mením priebežne. Mrzí ma, že si nevšimol, ale som schudol. Ale neprejme sa brucho, ale nie, ja priebežne si dávam predsavzatia a niekde som to už povedal, že dal som si záväzok, že nebudem jesť meso a potom som si predsa vzal, takže som si predsa vzal. Toľko odo mňa. Si držíme palce, aby sa ti splnilo všetko, čo si želáš budúci rok. Ďakujem a ja to prajem aj vám, aj všetkým divákom televízie. Joj.